Na čo nech idú vonku? Za to budú strieľať. A ďalšie vozy prichádzajú. A hen temu vypadol zásob. Toto už nie je náboj. Takže vidíme ešte, jak sa pripravuje nemecký Wehrmacht, takisto informovať o tom, že prebiehajú boje blízko v samej centre Bratislave, sa približujú Červená armáda. Vidíte, jak členovia Wehrmachtu, opakujem znovu, po 6 rokoch vojín, sú pozbieraní z rôznych jednotiek, vytvárali sa nové jednotky. Tí ľudia už samozrejme tlačili všetkých do ustrojovacej kázne, ale už je na tom vidieť, že už veľa povolila nemecký Wehrmacht. Vidíte, že pomaly zasúvajú do jednotlivých pozícií. Prichádza Petenkrát, AK-101. Len pre úplnosť je to nemecké polopásové vozidlo, ktoré bolo používané na ťahanie nákladov. Vidíte prípravu našich veliteľov, ktorí vlastne zorganizujú ústupové boje, zastavovacie boje v samom srdci, v bratislavskom srdci a v strede mesta. Poďme si pre ďalší náboj. Počkaj, my sme hodili strieľať takto, lebo vidíš, poďme si jedna hore dole náboja. Myslím si, že na pete bolo vidieť celé mesto, ľudia stahovali do svojich ručne vyrobených úkrytov, alebo teda provizorne vyrobených úkrytov v pivniciach a už posledné dní, pamätníci hovoria, sa naozaj stahovali do pivníc a žili v pivniciach, ktoré